Susedia niečo robia. Už od rána. Takže ak by ste počuli dačo ako drrrr, tak si to nevšímajte. To sú susedia. No, ale každopádne poďme k veci. Chcem vám len povedať, že už nemám PO Box, takže už mi balíčky posielať nemôžete ani neposielajte, prosím, pretože ten PO Box som mala na 3 mesiace a tie 3 mesiace už prešli, takže všetci, čo mi chceli dačo poslať, mi to už poslali. A už balíčky príjmať nebudem a ja neviem, možno za rok to zase urobím. Ale každopádne teraz už mi nemôžete posielať balíčky, lebo môj PO Box už vlastne neexistuje.